Odchádzame s vierou v sebe, súperom je jasné, že to v tomto zápase dnes nebudú mať ľahké. Sme anieli s diablom v tele, nie bábiky cukrové. A teraz vám ukážeme, ako sa hrá v stropkové. Tak sa dobre pozerajte, ako sa to má hrať. My sa proste nebudeme so súperom maznať. Bude to mať ťažké každý, kto by nás chcel poraziť. My nejdeme zúčastniť sa, my ideme zvíťaziť. Ideme rázným smerom proti všetkým súperom, tak si poďte vychutnať zo pár našich úderov. Máme esa v rukáve, všetky tromfy v zostave. Súper padá do kolien, stropkov ten je len jeden. Príjemná hrávka, smeť bod, prvý, druhý, tretí. A už máme vo vrecku dva víťazné sety. Porazení idú so sťou, my ideme v sláve. Zase sme raz ukázali, že my na to máme. Ideme rázným smerom proti všetkým súperom, tak si poďte vychutnať zo pár našich úderov. Máme esa v rukáve, všetky tromfy v zostave. Súper padá do kolien,